Ahojte všetci, víta vás Dochliak. Zdravím vás pri ďalšej epizóde na Abduction mod, užívateľský mod na amnéziu. Poviem vám jednu vec hneď na začiatku, a to je tá, že akurát teraz som sem došiel. Nahrával som asi 40 minút časť ďalšiu. Prešiel som komplet to východné krídlo, to horné, ktoré sme sa bavili. Úplne súprava časť, taký som bol nadšený z nej. Dojdem sem, vypínam nahrávanie a zistím, že ja som nič nenahrával. Ako taký naštvatý som už dlho nebol, ale mažem to. Mažem túto spomienku, kašlem na to, lebo ma asi trafí. Idem vám aspoň ukázať, čo sme videli v tom East Wingu proste. Bola to vynikajúca časť, ale kašleme na to už teraz, nebudeme to rozoberať. Dôležité je, že nemám vôbec olej v olejničke. Takže budem musieť chodiť po tme. Ale táto časť nie je veľmi tmavá. Proste pochodil som komplet všetko. Tu som pootváral skrine. Dokonca bol úplne súprový stret s gruntom, ktorého som dokázal odplašiť sudom. Nie že odplašiť sudom. Pri ktorom som sa dokázal schovať za sud a ísť popri ňom. Ale ako, nebudem to tu už rozoberať, lebo ma asi trafí. Dobre, tak aspoň s vami to rýchlo prebehnem. Tu bola taká halus, že sme si zaspomínali, keď sme sa toho dotkli. Áno, niečo také. Takže, že bol to zradca. Here to be killed, mal byť zabitý. Nenechám nikoho stať v mojej ceste. Toľko rokov ubehlo. Od posledný krát, kedy som ťa držala, moja láska, ale sľubujem, že čo chvíľa, alebo budem s tebou. Takže, to bola taká haluška nejaká. A čo som hlavne hovoril v minulom komentári, to budem musieť aj zopakovať, lebo práve som hovoril, že trošku na oživenie tej amnézie, že to hráme. Tu bola olejnička, som zvedavý, či sa refreshla. No jasné, prd. Dobre, takže chcel som trošku refreshnúť tú amnéziu a trošku ju hrať, neviem, či iným štýlom, ale hlavne to pojitko by som chcel, aby s gruntom alebo s príšerami, ktoré nás budú naháňať, brut, poďa toho, čo to bude, sa trošku proste zabávať. Že nielen utekať, zatvoriť sa do skrine, ako som to robil doteraz, ale trošku aj konfrontovať pána grunta a sa s ním trošku ponaťahovať. A fakt, ako podarilo sa mi super vyskočiť na jednu krabicu. On... Áno, to sme dali dole, tu sme mali kľúč. Super. Ten sme stihli aj použiť. Takže je mi to fakt ľúto. Nechcel som sa zachovať tak. Mal som 100 chutí po tom nahrávaní, respektíve nenahrávaní, čo som nič nenahral. Mal som 100 chutí proste kliknúť na iný mód. Začať komplet nový mod a kašľať na toto tu, lebo dosť aj neviem sa tu vysomariť, lebo tie páky vôbec som tam neporiešil, skúšal som tam dávať tie 4.5 a 4.15 a šeliak s tým machrovať, ale nešlo to. Čiže dosť ma aj štve tento mod, tak zasvietime, máme dosť, sme sa nazbierali. A tu, keď tam je niečo, nejaká kniha? Ktorou nič nespravíme, áno. Tu sa mi vtedy nepodarilo vybrať. Dobre. No a tu bol pekne grunt. Krásne odtiaľ vyskočil. Tu sme sa schovali v skrini. Ako takto retrospektívne fucking nasrať hru hrať. V podstate, čo som chcel ešte povedať, že áno, s tým gruntom, že sa trošku pozabávať. Aj tu vidíte, že tam je obraz pohnutý a už sme ho aj dávali dole. A čo to tu je? To je zlá grafika, áno. Takže nič. Aj by som si zasvietil, ale nemáme nič. Tento sme dali dole. Áno, toto sme rozbili stoličkou. Ale zhodu náhod vám ukážem, práve nič sa tu nenachádza. To mi je aj čudné, že nič som tu nenašiel. Všetky tieto knihy som vyhádzal. Komplet. Vyhádzal z týchto šelfov. A nič som nenašiel.
Taktiež, keď sa pozrieme odtiaľ zďaleka, tak vidíme... Vidíte tam toto modré pod tým šelfom? Neviem, čo to znamená. Neviem, či sa tam nejak dá dostať, alebo... Ale tade to nikde nevidím cestu, že by nejakú páku som niekde... Tu môžem vyhádzať všetky knihy a... Nič tam nie je. Takže nechápem. Nechápem, na čo sa tu bolo treba prebúrať cez stenu, keď dokopy sa tu nič nenašlo. Tu tiež sa mi zdá, že bola len olejnička. Alebo nejaké kresadlo. Dobre, pootvárame, aby sa nepovedalo. Ale tá modrá vec, to nechápem. Dobre, niečo tu nájdeme ešte? Nič. Takže miestnosť bez dverí a s ničím, takže dosť halus. Tá modrá dole mi nedá spať, ale neviem, čo by to mohlo byť. Čo by to mohlo byť? Tu nič sa nedá robiť. Takže nechápem. OK, keby náhodou ste vedeli, že čo, dajte vedieť. Takže ideme ďalej. Čiže v podstate tu sme to už všetko prekutrali. Aj som sa pokúšal hrať na klavíri, ale bohužel mám prsty zdrevené, takže z toho asi nič nebude. Dobre, ešte skúsime sa sem pozrieť. Aj to sme prekutrali, tu nič nie je. Čiže ako vidíte, nie je tu čo robiť. Buď prehliadam niečo, alebo je to bugnuté, čo skôr pochybujem, lebo o tomto mode hovoril, že je úplne brutálny. Čiže neviem, čo by sme tu mohli robiť. Toto máme poriešené, čiže celý tento East Wing, ako vidíte, to východné krídlo, máme prezreté ešte náročky, pozriem sem. Nič. Pootvárané všetko. Tu bol kľúč do... Áno, to sme použili v jedných dverách. Tie, ktoré som už mal otvorené. Dobre, čiže vidíte, nič. Môžeme ísť ďalej. Ideme do atria a pôjdeme pozrieť dole ešte tú pivnicu asi. Aj keď neviem, čo s tými pačkami. Skúšal som to tam všelijak. Nesedí mi to. Skúšal som hlavne kombinácie 4-15. Hore narátať 4, dole 15. Nešlo to. Takže ideme do pivnice. Tu je náš milý gruntík jeden, s ktorým sa môžeme trošku pohrať. Len najväčší problém je, že ja vôbec nemám the fucking lucernu. Aj, už som pochopil, že tieto práve dvere, takéto dvere treba otvoriť s niečím. A za nimi sa schová v podstate to, čo máme položiť na ten piedestal. Treba nejaký hlavolam, alebo tu sa to nedá otvoriť, tam nám niečo bráni, aj vieme asi aj čo. Tu dvere nie sú. Niekde tu bude gruntík. Hej. Čo to je? Zajímavé. Tu nevyskočíme. Nikde nič. Trošku tu aj vidím. Tak ako aj minule, čo sme to hrali, tak sa tu dalo obzerať. Tu nič. Skúsime obhádzať tieto debny. Či náhodou tu niečo nenájdeme, čo by sa zišlo, ale silno pochybujem. V podstate nemáme vyriešené dva hlavolamy. No vlastne, počkať, si aj nepamätám. Ten jeden, hlavne tie páky. A ešte jeden sa mi marí, ale neviem si teraz spomenúť. Až keď predtým budem, tak... Niekde niečo by sme ešte mali robiť. Určite niečo. Niečo som prehliadol, alebo ja neviem. Dobre. Z flašek asi nič. Dobre. Tu sú zatarasené dvere, lebo sa obchádzajú z tejto strany. A niekde tu bude gruntík. Aspoň minule nás tu pozdravil. On tu niekde býva dole v tej pivnici. Takže... No. Tu čo by sme mohli? Nič. Atrament. Netreba nám, skriňu už sme otvorili minule.
tu na zemi sa niečo zablišťalo, som myslel, takže... Ničevo, malčiku. Ani v piecke sa nenachádza nič, okrem upečených zbytkov. Počul som tu nejaké iné kroky ako tie svoje. Sa mi asi iba zdalo. Dobre, nič. Tu pod schodmi by mohol byť gruntík, sa mi zdá. A nie je. Zajímavé. No, práve aj vám ukážem, kde som sa s ním hral. Tu som to mal vyskočené. Takto. Takto som to mal vyskočené a tak som do neho ešte dával sudy. A on sem prišiel a šmachal tu svojou rukou a nemal ma dočiahnuť. Takto som si tu stal. A dokonca... tam je super olenička. Aspoň niečo sme tu ešte našli. Tu som minule nenašiel. No, takto som mal sud a on ma nevidel, on ma ignoroval. Takže tak som si v kľude prišiel preč. No, aspoň to, že sme tu našli. Dobre, tu nevykrieme nič. Niečo riešiť. Vážne, zase, nič nevidím, čo by sme mohli niečo poriešiť, aby sme sa dostali niekam ďalej v príbehu. V minulom videu som spomínal, že nerad by som obkúkaval nejaké cudzie videá od PewDieho, alebo kto už robil túto mapu, aby som si vedel s tým poradiť proste. To nie je môj štýl a nechcem proste hrať niečo, čo viem dopredu, ako skončí, alebo čo treba robiť. Čiže ako vidíte, failík, nič tu v tejto pivnici nespravíme. Môžeme ísť pekne ďalej. Všetkých gruntov som... Tu sme boli. Áno, vlastne, tu sú tie paky blbé. No. Ako skúšal som sa tu s nimi hrať vo veľkom. A sa zapalí ten lampáš. Dá. Super. A nejaký bližší lampáš nie, aby mi aj tu svietil? Dobre, vidím. Takže. Čo vyčítame? Tu si dám to. Čo vyčítame v tých našich poznámkach? Vlastne, prečo dám? Hovorím poznámky a dám denníky. Čiže tu je to 4.15. 4.15. Nechápem. Final words. The master. Nejaké odkazy. He will never be... Nič také, čo by som vedel... Vedel poskladať práve túto halus. No takže hore 4.15. Ako dáva mi to aký taký zmysel, hej, lebo keď sa pozrieme, tak vieme tam narátať 4.15. Ale zase... Neviem akým štýlom, máme tu 3 a 1. 3 a 1, 4.15. A takže skúsme tieto dať hore. Tak, a tieto dáme dole. A máme 15. Tak. Čiže čítam rímske číslice. 3 plus 1, 4. A tu máme 1. No, tak to som sa prerátal asi nejak. Tu je 7, 11. Takže to je nesprávne. Takže jasné, že táto kombinácia nemôže fungovať. Takže... 3, 15, čiže skúsme tuto dať hore, tuto dať dole. Yes. Wow, to ani neviete, ako mám rado, že toto vyšlo. Tak, toto mám 4, 15, takže presne tak to bolo. Super. Trošku som sa zľakol toho záblesku a podobne. Čiže ideme si otvoriť tie stredné dvere. Wow. Budeš sa sem dobíjať? Ale jasné, že budeš. Tak poďme sem, vyššie vyskočíme. A ukážem vám. Halo. Haló, ahoj, feši.
Nepozerám sa na ňu, aby som nestvokol. Vidíte to? Takto sa zakriem sudom a už je mimo. Zasvietíme si, tu som, jump, jump, jump. Jaj, toto sa mi páči, toto sa mi veľmi páči. No čo, z tejto strany? Alebo z tejto? Vyskoč, ja ti podopriem niečo a vyskočíš. Jaj, no tak aspoň na revanč, že sa mi podarilo presne takáto situácia ako predtým. Takto sa stačí schovať a nás začne ignorovať. Čiže aspoň som rád, že sa stala podobná situácia. A ja som vám mohol vážne ukázať, že som nekecal a že sa dalo takto s ním vyhrať. Stačí, keď teraz zasvietím a zase to bude pri mne. Á, netreba. Hop. No, gruntík. Poď. Krásny je, že? Ja vám sa tak páči. Ale nemám do ňu pozerať, lebo stvoknem. Hlave ti buší. Jasné, že nemáme zdravý rozum. Schováme sa. A už nás nevidí. Super. A ešte do ňu hodíme. Ale nie, nehodím, lebo už nebudem mať potom sa s čím schovať a budem tu musieť oxidovať. No čo, budeš sa tu prechádzať dlho ešte? Ja by som sa tu aj s ním ponáhňal, ale... Skúsime nejaký prank na neho vymyslieť. Musíme takto ísť osudom. No. Tak toto je super. Ježiš, tak toto už nie je super. Toto už super nie je. Lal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 a. Atrium. Fúúú, dobre. On ide za nami? Dúfam, že nie. Dobre, super. Takže som happy, že sa nám podarilo toto tu poriešiť. Takže ideme teda do týchto dverí a po ďalšiu vec na ten piedestal. Ale asi hore, že? Kde som si to otvoril dvere? Ale nie, veď toto je cellar a musíme ísť tou druhou stranou dole do tých stredných dverí. Dobre, dúfam, že už nás to nebude čakať, kamoš. Veď už sa stratil niekde, išiel si loviť nejaké chrusty. Už by nás tu nemusel čakať, fešak. Jasné, už zaliezol. No, dvere máme otvorené. Paráda, luxus. Pecka. Blue glass, shard. OK, a utekáme. Utekáme. Super, takže predsa sa nám niečo podarilo. Hoci to bolo na trochu viacej pokusov, na ten prvý, ktorý sa mi vôbec nezdaril, takže tým pádom už som aj kompletne zabudol, že som točil a vyfakovalo sa mi to. Takže... No, čo tu píšu? Toto je čo? Blue glass shard, this shard of glass emits and series blue glow. Takže, čo ja viem, položíme ho sem. Alebo sem. Áno. Takže už aj Orol sa nám vytešuje. Paráda, super. Už ste prepojení. Čiže, čo nám tu chýba? Sú ešte tieto dve zaujímavé vecičky. Takto, v týchto East Wing a v týchto sme už boli. Skúsme sa teraz pozrieť asi po tejto strane. Že čo to tu máme za hlavolami a... Čo to tu budeme riešiť? Ešte máme zo pár minút. Takže si môžeme zahrať aj tu. Archívy. Už ani nepamätám, čo to tu vlastne bolo v týchto archívoch.
už ani nepamätám, čo to tu bolo v tých archívoch, ale je tu krásne, príjemne. No jasné. Otvoríme dvere. Áno, tu bola veľká tma. Wow, luxus, luxus. Budem to asi paliť všade. Aj keď to veľmi nepomáha. Pane Bože, tak tu je tma. Fúha. Pištovia tu sú, sami pištikovia. No. Mám tu šaka, že tu niečo bude? No, je pravda, že toto nemáme dobre preskúmané, ale zase na druhej strane nemáme ani lucernu. Dobre, tieto sú zatvorené. Skúsime ďalej. Tu je nejaké kresadlo, zíde sa. Fú, keď zhasnem, krásna tma. Budem musieť to rýchlo, rýchlo prebehnúť. Tu by sme mohli nájsť nejaké... nejaké... olejničky, ale tak to pochybujem. Ani to nemá zmysel, zbytočne ten čas, čo tu trávim otváraním, tak... Pane Bože. Po takejto tme sa proste nedá chodiť. No wow. Ale radšej si pošetríme ešte, pokiaľ aspoň niečo vidím. Aj tu si to zapalíme. No čo sú toto za dvere? Už ani neviem. Vidím toho strašne veľa. Olejnička žiadna. To už sme prehľadali, čiže tu podľa mňa už ani nič nenájdeme, niečo, čo by stalo za zmienku. Akurát tady chcem poprechádzať, aby sme... Čo to sú? Zatvorené dvere, to sa nedajú otvoriť? Čudné. Ani nepíšu, že sú zaseknuté, ani nič. Nič, skúsime. Nič. Halus! To som nečakal. Ale prečo? Práve? No, asi tu bude nejaký kľúč potrebný, alebo ja neviem. Ty koksa, ale už mi dochádza komplet táto lucerna. Ajajaj. Ani neviem, kde tu mám sa trepať. Sú čo za dvere? Tieto sú zaseknuté. Tade sme prišli. Tu je nič. Otvorím tieto dvere. Zasvietime. Veľký lampášik si tiež zasvietime. Aj dáme na tejto strane, veď čo. Fú, krásna tma, krásna, veľmi krásna. No dobre, poďme sa sem pozrieť. Aha, tu sme už asi niečo aj robili. Ale znova nič, to nevyzerá. Fuck, pekné blúdisko, že? No, došla nám aj lucerna. Luxus. Aha, tu sú asi tie dvere z druhej strany. Dobre. Ale prdlaj zveď. Tade to sme už išli. Aha, no takže to bolo tam. Obehol som to a nič som nenašiel. Keď sa vám niečo pozdávalo, alebo niečo o niečom viete, pohode dajte vedieť. Tak či onak, túto epizódu si asi tu ukončíme. Myslím si, že aj napriek tomu, že sa mi podarilo totálne nenahrať prvú epizódu a odgajdať ju, hoci som si myslel, že je vynikajúca, tak
som aj v pohode spokojný s tou, čo sa teraz udialo. Vyriešili sme nejakú vec, gruntika sme si ukázali, trošku som nás ponaháňal. Idem sa umyť, lebo to fakt potrebujem osviežiť sa. Fú, refreshment. Paráda, paráda. Dobre, takže tu sa s vami lúčim. Dúfam, že sa vám to páčilo, ak áno, dajte tam nejaký like. Napíšte do komentov, čo si o tom myslíte, že či sa vám páčili hrátky s gruntom. A či to mám práve takýto gameplay v podstate robiť aj do budúcna. Čiže nielen utekať, zatvárať sa do skrine, ale trošku s ním aj experimentovať. Díky moc všetci a majte sa na budúce.